Týmto videom by som vám chceli povedať našu novú spoluprácu, za čo veľmi pekne chceme poďakovať firme CarPlay, Autobazar CarPlay, ktorá sídli na Galvanyho 12/B, so spoluprácou, kde budeme testovať ich veľkú ponuku pekných aut, ktoré sú na predaj, kde budete si môcť vybrať z nových, ale aj ojazdených aut, kde postupne vám každé jedno auto my so sebím otestujeme, ukážeme, povieme iba svoj názor a kde si budete môcť vybrať z veľkej ponuky týchto aut. V Autobazare CarPlay si nájdete každý svoj vysnívaný kúsok. Sú to zaujímavé kúsky, či Porsche, či BMW, Volkswagen, ale aj rodinné auta, takže každý si tu nájde svoje vysnívané auto. V ďalších videách vám ukážeme konkrétne o daných modeloch, natočíme vám videá, na čo si treba dávať pozor. Máme skúsených mechanikov, ktorí sa venujú dlhú dobu týmto autám, na čo si treba dávať pozor, vyvarovať, aby vaše auto slúžilo čo najlepšie. Ako som vám už ukazoval, Autobazar CarPlay má možnosť ponúke luxusné, rodinné, ale aj užitkové, plus veľa pick-upov v ponuke, takže je si z čoho vybrať. Takže keď si firma alebo súkromná osoba, v tomto bazare si určite niečo nájdeš presne podľa tvojej potreby a spokojnosti. V prípade, ak by ste mali záujem o týchto krasavcov, nájdete na carplay.sk, kde nájdete popisku každé jedno auto, ktoré budeme my so sebím testovať, a plus tento bazar sa nachádza na Galvanyho 12/B v Bratislave. Takže ak chceš si vyskúšať tieto zaujímavé autá, kľudne príď, radi vás uvidíme.